zo studne? No výborne, studňa je jedna možnosť, ale na Šajskej... Nosiť z rieky. Ja som si najprv myslel, že to je hlúposť, ale nie, to ti poviem prečo potom. Lebo donieš vodu. Jeden český hrad berie vodu nie z rieky, ale z potoka, to ti potom poviem. Ale studňa je dobrý nápad a ešte druhá možnosť je, čo prší z hora? Dážď, takže chytali to do tzv. Cisterien a na Šajskom hrade bola cisterna tu. Boli ste na Šajskom hrade už? Boli. Hej. A kedysi tu bolo taký posed, hej, alebo také sedenie. Oni minulý rok to zbúrali, tak presne pod ním bola 12 metrov hlboká cisterna, ktorá bola do 6 metrov naplnená vodou a od 6 vyššie boli potraviny, lebo tam bolo 7 stupňov celý rok. Tuto vlastne hneď pod donžonom, keď sa dívate na Prešov, tak vlastne tam bola cisterna a vedľa bola studňa. Ja som furt rozmýšľal, že na čo slúžila. A tá studňa vlastne to bola tzv. Filtračná studňa, kde bol piesok, drevené uhlie a kameň. A vlastne tým filtrom vlastne studňa prešla, hej, a dala sa piť. Hej. No moja pitná voda z nej bola. Takže tento Belo štvrtý vlastne mal takýto erb. A čo vám, decka, tento erb pripomína? Slovensko. Slovenský znak, presne tak. A ja som sa snažil zistiť, že aký je pôvod toho znaku a zistil som, že ani historici nevedia. Ale boli dve možnosti. Prvá možnosť je tá, že je to znak, nie tyrolský, bože, zase mi to vypadlo. Že Veľká Morava ho dostala od franského kráľa, ktorý si zobral za manželku dcéru Svätopluka. A druhá možnosť je, že Veľká Morava ho dostala ako biskupský kríž od byzantského cisára. Hej. Ale nikto to nevie povedať presne, hej, akože ani z tých historikov. Hej. A tuto som si pre vás pripravil treba národnostnú mapu tohoto Uhorska, kde v podstate vidíte, že tuto zeleným, to je vlastne obyvateľia sa prihlásili k slovenskej národnosti, toto sú Rusíni, toto sú títo Maďari a tými žlté frcky to sú Nemci. A tí Nemci sa sem dostali vždycky na podnet kráľa, alebo na pozvanie kráľa, keď bolo po morovej epidémii, alebo po nejakých vojenských týchto ako útrapách, hej, tak oni vlastne sem prišli a osídlovali ľudoprázdne kraje. Hej. Takže keď si všimnete, že korešponduje, že keď si zoberiete pre porovnanie, hej, mapu Slovenska, vlastne tu sú, toto je farebne sú župy, hej, no a tam vlastne generál Štefánik v roku 1918 vytýčoval vlastne tú južnú hranicu, tak išiel podľa tejto mapy pravdepodobne národnostnej, hej. Niektoré nie vždy sa mu podarilo, niektoré župy boli preťaté na polovicu, hej, lebo predsa len sa to nedalo okopírovať ešte podľa hraníc župy. Takže tam vznikali problémy dopravné, obchodné, hej, no a to sa potom nejako srovnalo. No, hlavným mestom, povedzme, toto je taká perlička, hlavné mesto Uhorska bolo vtedy Buda a to je Veduta, kde vlastne keď je Dunaj, tak napravo je Veduta a na ľavej strane je Pest. No oni vlastne sa to potom neskôr zjednotilo do Budapešti, podobne ako Praha. Hej. No a to bolo asi k tomu, čo som vám chcel povedať. No toto je historická mapa, takto sa kreslili mapy v tomto, v 19. storočí ešte potom za prvej republiky, no ešte tiež. A potom v roku 1945 vlastne jeden Čech vymyslel tie nivelety, hej, že začali sa kresliť podľa nivelet. Takže až po druhej svetovej vojne vlastne také mapy, jak sme boli my dvaja zvyknutí, ale oni už sú zvyknutí na vektorové, to už sú zase, tam už človek ani nevie, že keď nemá cez satelit nejako, tak už ani nevie v katastri, keď si zoberiete, tak no ešte tam je aj to staré zobrazenie, ale už podľa nového už sa to dá iba podľa nejakého prístroja. No poďme ďalej. Toto je hrad Bodor. Tento hrad bol hradom útočištím, to som ešte nepovedal. Vlastne hrady sa delili podľa toho, že akú funkciu plnili. Hej. Boli buď správne, to bol Šarišský napríklad, kde bol aj archív v tom donžone, bol tam aj výber daní, hej, no, bol zároveň aj vojenskou posádkou. Ale potom boli hrady útočišné, to bol tento Bodoň, a ten je tu v týchto miestach.
A on slúžil ako ochrana pred Tatármi tých obyvateľov Lesička, to sú tam za kopcom, taká jedna dedina. No a vlastne on trval iba 70 rokov, potom stratil opodstatnenie, takže vlastne schátral, hej, spustol. A dnes z neho ostala už iba pôdory z tejto vežičky. Hej. Zatiaľ myslím si, nechcem sa chváliť, ale myslím si, že sme prví, ktorí sa snažili nejako vizualizovať, hej, ako to vyzeralo. U tejto vežičky nie som si istý, hej. Je dosť možné, že tam nebolo. Hej, ale bolo by to také fádne, keby tam nebolo, no ale môže byť. No, keď sa vás decka opýtam, a to ste už asi počuli, táto vrchná časť sa volá ako? No, dievča hovorilo Cimburie, tak, výborne. To cimburie vzniklo preto, lebo vlastne za ten zub, hej, bol schovaný ten strelec a vlastne strieľal vlastne z kuše alebo z toho. Lenže potom neskôr, v 15. storočí, hlavne vďaka českým husitom, tak vlastne došlo k veľkému rozmachu strelných zbraní a tie sa nabíjali spredu a tu bol taký lievik, kde sa priložila zápalka, aby to vystrelilo. No, keby začalo pršať, tak by nevystrelili. Tak z toho dôvodu tam dávali pavlače a striežky, ktoré ste videli už tam na plavči, hej? Sme o tom hovorili. Takže poďme na ďalší hrad. No, tento hrad je hrad Šebeš. A tento Šebeš, vlastne to je taký typický príklad toho, jak sa v tom 13. storočí stávalo, že urobili nejakú obytnú väžu, strážnu a prepojili to, urobili nádvorie prepojením s hradbami. A zvyčajne tam niekde vždycky bola samozrejme aj nejaká cisterna alebo studňa na nádvorí, hej. No a teraz sa vás decka opýtam, čo je toto tu? To ste už asi počuli, oni už to vás prezradili, čo? Záchod. Áno, záchod, prevet. Hej. V tej dobe sa to volalo prevet, lebo je to od slova, latinského slova private. No a tento prevet, jak som vám už spomínal, to už ste tu boli, keď vlastne som spomínal, že vlastne túto zo spodu aj padalo hovinku, tak tam bola diera. A v Dalmácii sa stala taká vec, že kráľ išiel na záchod a nejaký zradca dal svetelný signál a dole už čakal lúčišník a normálne ho strojil do zadku a zabil ho. A oni potom tieto prevety dávali dovnútra a takýto prevet je na Kapušánskom hrade, kde vlastne je už vo vnútri a je tam taká šachtička. No a pred 5 rokmi robili výskum dole tej šachtičky a našli tam mešec strieborných mincí. Takže nejak niekomu spadlo, táto peňaženka mu spadla do záchoda a už ho nenašli. Keď som bol ako vy, ešte pred 10 rokmi, tak tam bola taká sutina až k tomu prevetu a my sme sa tam chodili hrávať. No, že dneska už to celé vyčistené, takže už sa tam nedá ísť. Je to vo vzduchu prázdne. Tento Obišovský hrad, ste tu boli, ne? No, takže tu by som sa opakoval zase všetko do kolečka, takže to bolo asi všetko, čo som vám dneska chcel povedať. Ďakujem vám za pozornosť a hlavne deťom za aktivitu. Niektorí sú takí, že ešte sú maličky. Takže tak, no a vy dva ste za tým ročníku? Ja idem do 7. Do 3. No to veľa vecí ste museli aj na dieťu prebrať, ne? Ja idem do prvého. Tam aj na YouTube také tie od 5 rokov ja sa vystavím. Jo, tak to je písarko, takže to je... No a dieťi si inak aj také, aj o stredoveku aj také. Hej, to dieťi si inak to je nejaká Slovenka, čo má na YouTube, ne? Som zaznamenal, že také Také celkom aj. My sme chceli, čo my sme chceli osloviť aj školy, hlavne v júni, aby prišli s písať s diepisárkou, ale 100 mailov sme poslali do Košic aj v Prešove a vrátil sa jeden jediný a ešte nám vynadal. Riaditeľ napísal, že si nepraje, aby ste nám spamäť posielali. Hovorím, škoda reči, no. Vidím, že ide ďalší, tak bude sa musieť s vami rozlúčiť. Dobre, ďakujem veľmi pekne, majte sa. Majte sa.